Čaute kamaráti, zdravím vás pri ďalšom videjku. Dnes by som chcel zrobiť taký testík. Mám tu také 8 vrstvy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 vrstvy kartónu a zrobíme si taký testík. Nož Glock 81 vs. nože na Nospin. Že ktorý, akú má prieraznosť, jak hlboko vojde. No a nechcete vedieť, jak dlho som hľadal lepiacu pasku. A keď sa mi ju konečne podarilo nájsť, Ačka, kde je zase ten začiatok, len potom začiatok som hľadal, jak... tak som zistil, že som akorát na konci. No, takže asi tak. No ale základom je káva, takže ideme asi zrobiť najprv kávu. Zrobíme kávu, vyšpekulujem všim to, co zalepím, musím niekde nájsť nejakú inú pasku. A ideme na to, lebo strašne ma to zaujíma, že ktorý má jakú prieraznosť, jak hlboko ktorý pôjde. Takže ideme na tú kávičku. No a testovať budeme Glock 81. Špic je úplne perfektný. Hej. A nože na Nospin. Kavička tu je, to je základ. A čiapku mám preto, lebo som sa nestrihal. A už som starec plešatý, tak aby sa nepokazilo video, tak radšej si dám šiltovku. Terče umiestním, terče. Ten terč na test, ten kartón umiestním na ľavú stranu, kvôli tomu, že v strede terča už je vyhlobená taká diera od hádzania, že koniec. A chcem, aby bolo tvrdé pozadie. Môžem vám to ukázať, že aká tam je diera od toho, čo hádzam nože. Oj, zachytím tie nožky. Takže tak, tak. No. Nastavíme to. Házať budem zo vzdialenosti nejaké 2 metre tu. Tak fúka, že mi vyvratí aj kameru. Máme si kapčo. Házať budem Nospin s jedným aj s druhým. Najprv hodíme jeden, vyťahnem, potom druhý a potom ho zoberieme kartonu, vidíme, ktorý nož jak hlboko prešiel. Takže ideme Glock 81. Takže prišiel som na to, že 8 vrstvy boli málo, bo prebilo ho celé. No ešte odskúšame nož na Nospin. Takisto, ale ten vyšiel vonku už úplne, ten trčal asi tak vonku. Takže ľudia, nezdarený test, musíme dať viac vrstiev, no. Nemyslel som si, ty pána, že prerazí 8 vrstvy. Pozrite, aj to je. A to vidno, aká to je diera šalená, neviem, či to tak vidíte na kamere. A tu je od Glocku. Preca to je za to hrúbka riadna, no. Sakra práce. Aspoň, že tá káva sa vydarila. Ešte si zrobíme spredu taký záber, jak letí nož.
to vidno? Vidno to na tej kamere? Celkom hej. Takže ešte si zrobíme taký test na také rôzne vzdialenosti. Házať budem štýle no spin a uvidíme, čo jak nože poletia. Úplne narovnako, tu som necítil žiadny rozdiel. Takisto. No, tak to stojí. Takisto úplne narovnako. Nož na nospin. Takisto by som povedal, že dák narovnako. Nevidel som tam dáky veľký rozdiel. Takže celkom na pohodu. Tak, že taký dáky záver. Zrobíme budovu. Kafičko. Bude tam ticho. Test. K testu sa nemôžem vyjadriť, lebo test zlyhal. Nemám toľko kartónu, lebo obidva nože majú neskutočnú preraznosť. A toľko kartónu nemám, takže budem musieť dať zvolnať kartón, alebo neviem. Ale asi najlepší bude, keď takedy zrobíme taký testík, že kúpim bočík, čo má fajnú hrubú kožu a zrobíme to na takom mese sudovom, že ktorý jak pôjde. Ale verím tomu, že ten prebije všetko, lebo to je masaker. To ten nož je. Presa má aj riadnu váhu, aj tým, aký má tvár, tak prenikne hlboko. No a k nospinu. Samozrejme, že ten nož je lepší na nospin. Už len kvôli tomu, že tu ten prechod je taký plynulý a keď sa to vyšmikuje z ruky, dá sa to pekne kontrolovať. Hej. Glock, tu má zrazu taký skok, tu ide dole, on len lepšie je, keď ide postupne jak tu hore, lebo hovorím, už keď sa hádže na väčšiu vzdialenosť, lepší sa kontroluje ten nož, keď má toto tu plynulé. Jasne, mne sa dobre hádže aj s Glockom, nehovorím, ale ja strašne veľa hádžem s Glockom, takže mne sa hádže dobre aj s Glockom. Ale už keby trvalo na fest veľkú vzdialenosť dajakú hádzať, určite už s Glockom by sa nedalo. Hej. Neviem, na koľko metre by som, môžem takedy tak vyskúšať, že na koľko metre by som tak vedel hodiť Glock. Najviac som skúšal tam, môžem vám dať na konci také video. Dával som ho aj do shortu, ale dám vám aj na konci to video. Tam, kde hádžem, tam môže byť nejaké 11-12 metre vzdialenosť a celkom na pohodu to ešte letí. Ale všimol som si, že keď napríklad fúka vietor alebo čo, už dosť balancuje Glock, predsa nemá takú váhu. Hej. Už je taká väčšia vzdialenosť, že toto už treba poriadnu takú šupu dať, že koniec. A na týchto nožoch je fasa to, je super to, že sa dá pekne tak zľahka hádzať, hej. Hovorím, ten prechod je tu oveľa plynulejší, lepšie sa ten nož kontroluje i všetko. Dá sa s ním hodiť aj šúpanie normálne, ale aj keď len tak na slabúčko hodím, ten nož letí furt pekne, to má, no, fakt klobúk. Hej, predsa sú to nože na nospin, hovorím, toto sú nože militári, vojenské. Takže tak. Ale dajú sa hádzať všetky nože rovnakým štýlom. Takisto i ten viete hádzať na polotočky, na jednu otočku, na plno otáčky, proste to je jedno, hej, takisto jak ten Glock. Takisto Glock viete hádzať aj na nospin, videli ste.
že není problém, ale treba sa to naučiť. Takže tak. No a chcel by som vám ešte ukázať jedného takého člena, ktorého budem nosiť tiež potom tak do lesa na také nejaké výpravy. Sice no, na výpravy, ne, lebo to není stávali na to, aby chodil nejaké dlhé trasy, ale na také bushcraftiky, keď pôjde, tak bude sranda s ním. Tak vám ho ukážem teraz. Bulo, poď sem. Bulko. Poď tu môj. Poď tu, ty žaba. Poď. Počka, ale je ťažký, jak tchor. A vyzerá to dá, jak tak. A toto bude nový člen. A to bude nový člen na výpravy. Nový to tichý toky. Čo? Takže taká žaba. Nevyzerá jak žaba? Pozrite na ne, jak žaba vyzerá. Joj, môj. No dobre, musí sa trošku otepliť vonku. O, ešte je to štenia. A nechcem, aby mu dačo bolo, bo bol dosť chorý. Ešte aj teraz bere po 15 tabletky každé ráno. Plno aj nechci je vybral. Ale bude s ním sranda, ne, Bulo? No dobrý môj, choď. Dobre, takže toto videjko končí s nezdareným testom, nevadí, no stáva sa aj to. A to skoro sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute!